Vítajte pri našom dnešnom Separe. Ahoj! Aj dnes sme si pripravili viacero zaujímavých informácií pre všetkých vás, ktorí sa chcete k našej planéte správať ohľaduplnejšie a zodpovednejšie. Skrátka, ekologickejšie. Presne tak. A hneď na úvod niekoľko šokujúcich faktov. Viete, ako dlho sa vo voľnej prírode rozkladá taká obyčajná papierová vreckovka? Až 3 mesiace. A čo takto žuvačka? 5 rokov. A ohorok z cigarety? Až 10 rokov. Igelitka? Vyše 100 rokov. A taký polystyrén? 1000 rokov. Výborne. A aj o polystyréne a igelitkách bude naše dnešné Separé. Okrem čítania a písania sa malí prváčikovia učia aj ekologickú abecedu. Igelitky končia. Do roku 2019 by sa ich spotreba mala znížiť o 80%. Polystyrén sa v prírode rozkladá až 1000 rokov. Prečo ho nechce nikto recyklovať? Kedy sa stavebný odpad stane druhotnou surovinou? Aj to sú témy dnešného Separé. Leto je už aj podľa kalendára definitívne fuč, škola je v plnom prúde a decká sa učia ako divé. Asi si istý? To čo je za otázku? Ty si nikdy nechodila do školy? Jasné, že chodila. No určite. A do akej? Do ekologickej. Áno. Tak potom by si vedela, čo je toto. Ekologický šladikár. Ja neverím. Ty si sa mi zase hrabala v scenári. Jej! Ale aby som to dopovedal, toto je balíček Didaktik, ktorý dostane spolu so šlabikárom na začiatku školského roka takmer každý prváčik. Bola raz jedna trieda, v tej triede bola tabuľa a na nej takáto nevšedná učebná pomôcka. Okrem písmenok, číslic a všelijakých obrázkov tam deti nájdu aj 5 farebných škriatkov. Papierka, plastka, skielka, kovka a komka. Za pomoci pani učiteľky sa aj deti premenia na takéto rozprávkové postavičky. Vy budete radcovia a ideme hrať. A teraz dávajte dobrý pozor, hra sa začína. Najskôr si prváčik Miško vybral takúto tetrapakovú krabicu a bolo treba uhádnuť, ktorému škriatkovi ju treba odovzdať. Radcovia odhlasovali, že tento odpad patrí škriatkovi plastkovi a mali pravdu. Do papiera, lebo to je papier. Daj do papiera. Papierko. Ďakujem, že si mi dal konečne nejakú smeň a že chrániš prírodu. Hra na radcov, škriatkov a triedenie odpadu prváčikov veľmi bavila. Všetko, čo im pani učiteľka pripravila, správne uhádli a rozdelili do kontajnerov. A aby si to dobre zapamätali, tak si to aj pekne nakreslili. Ako sa vám páči táto učebná pomôcka? Veľmi dobrá je v tom, že si ju postriháme na kartičky, že si ju môžeme nalepiť do zošita, že si ju môžu zobrať domov, že v podstate patrí žiakom. Je to pomôcka, ktorá je ich. A využívame ju takmer na každej hodine, ale najviac na tej prírodovede. Lebo sú tam krásne vložky z environmentálnej výchovy. Prečo si myslíte, že je dôležité začať s envirovýchovou už u takýchto malých detí, u prváčikov? Poznáte heslo, čím skôr, tým lepšie, alebo ešte také krajšie, čo sa za mladí naučíš, na starosť ako by si našiel. A ja som veľmi rada, že tieto mladé rodiny separujú odpad a tým vlastne učia aj svoje deti a tie deti to potom prenesú v neskoršom veku do svojej rodiny. Takže som veľmi rada, že s tým pracujú. Balíček Didaktik dostávajú všetky základné školy aj vďaka finančnej podpore z recyklačného fondu. S jeho pomocou získavajú deti aj základné vedomosti z envirovýchovy a naučia sa nie len ako, ale aj prečo je dôležité triediť odpad. Do akého kontajneru dávate, keď máte doma noviny alebo papiere? Do modrého. Akú farbu má kontajner na plasty? Žltú. Kontajner na kovy? Červenú. Na čo slúži zelený kontajner? Aby sme triedili sklo. Prečo treba triediť sklo? Že keby sa rozbila fľaša skla lese a srnka by išla okolo, tak by sa mohla poraniť.
Prváci zo základnej školy na Černiševského ulici v Bratislave si za svoje vedomosti zaslúžia veľkú pochvalu. Dúfame, že tak ako v škole sa budú snažiť aj doma a že odpad z ich domovov dostane aj vďaka nim druhú šancu. Farební škriatkovia ukrytí v kontajneroch sa im za to určite poďakujú. Ďakujem vám, škriatkovia, zatlieskajte im. A tento potlesk patrí všetkým dobrým deťom, ktoré triedením odpadu chránia prírodu. Ďakujeme. Ja som veľmi rád, že už také malé deti sa v škole učia nielen čítať a písať, ale aj Ekologickú abecedu.